Ja s výkonom nie som až taký spokojný. Super odohral si myslím dosť sympatický zápas na to, že prišli 16-10 vlakom klobúk dole. Proste toto my by sme asi neuhrali. Tu mám trošku odlišný názor na to, tam keď sme odbehli na tých 4 góly. Stále vlastne sa Slavia dostala do hry po našich vylúčeniach. Takže nepremenili šanci, my sme asi za prvý polčas dali petiček, čiže si myslím, že to je 50-50, to je proste hádzaná. Určite súhlasím, že brankárky proste dnes podali kvalitné výkony na obidvoch stranách a proste ma trápi to, že devčatá proste si neverú k srdcu vôbec veci, ktoré riešime, ktoré robíme, videoanalýza, podrobné rozobratie proste každej jednej hračky a proste vybenú na ihrisko. Dneska tam koncentrácia bola na bode mrazu u niektorých hráčok a to ma dosť štve, lebo to je, no neviem, proste musíme to dať naspäť dokopy a takýto výkon proste si ja neprestavujem, čiže pred zápasom som im povedal, že ma poteší výhra, ale proste chcem, že by sme dnes zvíťazili a nepochopili proste rozdiel medzi tým. Čiže dnes iba rozdiel skôr 7 gólov a nič viac výkon, proste viac menej pár svetlých momentov, ale